Ahoj ti. Dobrý. A komu je? Teplota 39,8. Ježiši. A výsledky? Osteomyelitida pravej dolnej končatiny v oblasti metafýzy. A čo navrhujete? Neviem, či jeho organizmus zvládne ďalšiu operáciu. Jarka? Áno. Nemá Aďo náhodou kosáčikovú anémiu? Čo? Proste odpoveď. Ja neviem. Neviem. Asi nie. Navrhujem operáciu. Zavedeme PIK a budeme podávať antibiotika. Ste si istí? Na to sa ma nepýtajte. Vzhľadom na jeho vek je najpravdepodobnejší Staphylococcus aureus. Enterobacter. Streptococcus skupiny A. Hemophilus influenza by som vylúčil, pretože sa mu nedarí pri takýchto vysokých horúčkach. Najúčinnejšie bude podávanie antibiotík priamo do obehu. Dobre. Dobre, budeme teda operovať. Preveste pacienta na operačku. Sestry, vozík! Ja pripravím sálu. Zachráňte ho, prosím. Ideme.